dneska pôjdeme do zoo a ja sa ozvem, až keď tam budeme. Pre mňa 6 hodín, pre vás minúta. Takže my už ideme do zoo, ozvem sa vám, jak tam budeme čus. Tu je orangután. Je Taras. Nazdar. Toto je jak cigán. Čo to má na sebe To prvá? veci, co sebou nosí šmaty. Ale otočne. A ide opak. Toto je Tarásek. Malý Aha. Taras. No malé. A mne to napadlo vlastne. Spát, že? Sebe rozložil. Zakryješ, ne? Nie, toto je chytrá opica. Ktorýho by to nenapadlo. Skaj pochádza zrejme. Pochádza z Južnej Ázii. Z Južnej Ázii. No to, Toto je teraz povorozník. Kde mám mobil? Kde mám mobil? Odložil som. Ideme sa presunúť ku tým. Tu sú kone. Poitovský. Zo stredného francúzskej kraj Poitov. To je Somar Poitovský. Somar. Tu je Somarik. Lebo popravde je vylúčaný, musí mať citávu. no a teda tebo súsťou. Keď máš veľa dobré dní a ja si to chcem... Tam je Somar. Somar. Južná Európa, Orient, Severná Afrika. Až 20 rokov, až 40 rokov sa dožíva. Čo? Že až 20 až 40 rokov sa dožíva. Tam je jedna závis, no tu je. Aj. To je možno kľudnejšia tá. Ale tam je, aha. Čo tam je? Naši tam je alpaka, nie? To je lama. Dobre. Ideme ďalej. Tak, poď. Tu je Tomik. Takže ideme ďalej. Ale tam tá vyšla, aha. Čo? Taký? Ale toto tu zvieratá pochádzajú z Dubaja, sa mi zdá. Áno. Z Dubaja. Na púšti. No a to je Dubaj. Lebo tam je púšť. Že tam je tam dal, kde sú ľudia ihrisko, aspoň na ňu toto môžeme ísť. No je dobre, Ale až potom. Jese. Ideme na bubble tea? Dobre. Takže ideme teraz k... Poďme tam! Ale budím tak. To je ten čajový. Šumali by tu. No sú pekné.